Milan je majster v jazdení na nízku spotrebu s elektromobilmi, nech robím, čo robím, nikdy sa vo svojich testoch neviem dostať na spotreby, aké vie vydolovať z elektrických aut on, tak Milan, prezraď ľuďom, ako jazdiť čo najefektívnejšie a najúspornejšie. Tak základom úspechu je poznať svoj elektromobil, vedieť, aké funkcie rekuperácie, plachtenia, prípadne jazdných režimov moje auto má a tomu sa potom prispôsobiť. Je základ, či ideme dole kopcom a máme zapnutú plnú rekuperáciu, ktorá nás výrazne spomaluje a tým pádom nemáme možnosť plachtiť a dôjsť s dobrou spotrebou čo najďalej, alebo naopak. Druhým bodom je potom plynulosť jazdy, ktorá je extrémne dôležitým prvkom v jazde, a teda keď vidím, že pred sebou mi začína nejakým spôsobom malé klesanie, ale nie veľké klesanie, veľký kopec, kde by som možno zapol rekuperáciu, ale práve to plachtenie pri takých rozumnejších malých klesaniach je efektívnejšie, pretože zájdem naozaj ďalej, ako keby som akoukoľvek formou brzdil to auto, teda či už motorom a rekuperáciou, alebo mechanicky brzdou. Čiže kombinácia nastaviteľnej rekuperácie napríklad na prvý stupeň, čo je takmer plachtenie v prípade Enyaqu, alebo ponechanie režimu D a zájdem čo najďalej, sa mne osobne osvedčila a takto dosahujem práve tie spotreby. Naopak, potom napríklad v meste zaraďujem takmer vysostne režim B, a teda chcem čo najvyššiu rekuperáciu, prípadne takisto padlami pod volantom si nastavujem úroveň číslo 3, kedy auto efektívne brzdí motorom.